Košická futbalová aréna pre mňa znamená obrovský futbalový štadión, ktorý je veľmi dobre situovaný a znamená futbalový zážitok. Celkovo prínos Košickej futbalovej arény je pre všetkých ľudí, ktorí tu bývajú, ktorí tu dochádzajú do Košíc a hlavne aj pre futbalových fanúšikov. Najkrajším futbalovým zážitkom, ktorý som tu zažil osobne, sú tie vypredané zápasy, ktoré tu boli. Bolo to aj slovenská reprezentácia, čo je obrovská udalosť, športová, ale aj kultúrna udalosť, ktorú všetci Košičania aj celý východ žil. A takisto aj otvorenie štadióna, ktoré bolo veľmi špecifické s významným súperom futbalovej Európy aj z Rím. Výsledok manažmentu vidíte tu, je to krásny futbalový štadión, ktorý je aj vďaka práci a kolektívu, ktorý tu pracuje a maká na tom, doslova na dennej báze, ktoré som aj ja svedkom. Za tie 2 roky, keď to začalo sa vlastne v tom zápase s Rohožníkom, tak za tie 2 roky sa urobil obrovský kus práce a výsledkom je tu 12 655 možných eventuálnych divákov, ktorí môžu vidieť a zažiť tú skvelú atmosféru, ktorá tu je. Ako rozhodca, ako bývalý rozhodca som zažil viac z tých plných štadiónov, ale je to úplne iné ako fanúšik. Veľmi ste blízko celého a tu je taká dobrá vlastne tá kulisa, že ten kontakt tých ľudí aj s hráčmi, ako aj s rozhodcami je výborný. To znamená, že človek to prežíva, samozrejme sú tu aj nejaké možné stresové situácie, ale s tým sa my musíme popasovať po rozhodcovskej stránke a je to obrovský zážitok, ktorý ťažko sa to opisuje a odporúčam všetkým mladým chlapcom, ale aj dievčatám začať rozhodovať a sami to môžu zažiť na vlastnej koži. Prajem veľakrát vypredaný štadión a veľa dobrých zážitkov nezabudnutelných.